areáli Trebišovského múzea sa uplynulú nedeľu uskutočnila prednáška duchovného otca, docenta Michala Hospodára. Predseda Spolku svätého Cyrila a Metoda vo svojej prezentácii približoval 70-ke účastníkov stretnutia Bibliu ako kultúrny fenomén. Návštevníci múzea sa dozvedeli viac o vzniku Biblie a literárnych štýloch, v ktorých bola kniha kníh napísaná. Oboznámili sa aj s pôvodnými jazykmi posvetných textov Biblie a ich súčasnými prekladmi. Otec Hospodár vysvetlil z náboženského hľadiska pojem inšpirácia a zostavenie kanónu, ktorý v sebe ukrýva zoznam jednotlivých kníh Biblie podľa židovského a kresťanského chápania. Myšlienkovo veľmi obsiahla kniha hovorí o Bohu a o tom, čo chce Boh odovzdať človekovi. Prednášateľ však zdôraznil, že sväté písmo nikdy nemôže byť vnímané ako vedecká kniha. Biblia sa dotýka rôznych tém ľudského života. Biblia je perlou svetovej literatúry, pretože obsahuje aj poéziu, aj prózu, aj modlitby, aj tzv. Tie typologické momenty alebo postavy, na ktorých sa dá budovať ľudský život, respektíve dá sa vyvarovať tým skutočnostiam a hriechom, ktoré biblické postavy spáchali. Spomeniem napríklad veľkého kráľa Dávida alebo Šalamúna ako typ človeka, alebo takého svätého Petra. Toto posolstvo je neprekonateľné, je večne platné, má svoju hodnotu, lebo pochádza od Boha.